Letap by Tour de France poznáme aj zo Slovenska. Ja som tentokrát vycestoval do Prahy, aby som si užil jeho českú verziu. Ja už som konečne na hoteli a osprchovaný, cesta sem trvala asi 4 hodiny, hneď sme utekali priamo do priestoru štartu a cieľa sa zaregistrovať, tam je vlastne celé zázemie, Letap Česká republika, registrácia prebieha tak, ako sme zvyknutí, dneska sa všetko rieši online, takisto aj platenie a takto na štart sme si boli pre štartovný balíček, kde bolo číslo, čip a nejaké drobnosti. Hore sa mi podarilo ustretnúť Petru a Jozefa, to sú vlastne organizátori slovenskej verzie Letapu, majú tam dokonca aj malý stánok, takže takto lákajú nové ovečky, aby prišli navštíviť Slovensko a dobehli na cyklistické podujatie do Bratislavy. Oni sú prihlásení dokonca tiež zajtra na štart, budú štartovať na krátkej trase. Na to, že to je krátka, tak je to výživných 90 km, tiež sú tam nejaké výškové metre. My ideme s kamošom Romanom, ktorý mi tu robí druhého kameramana dlhú trasu. To je skoro 140 km a výškových metrov tam je skoro 2000, takže to bude celkom masaker. Koho by toto video inšpirovalo, že by ste chceli skúsiť niečo podobné, tak registrácia a všetko prebieha veľmi podobne ako na hociakých iných pretekoch, ako napríklad aj na Letap v Bratislave. Dopredu cez web sa zaregistrujete, zaplatíte štartovné a čo sa mne veľmi páči, že deň dopredu v rámci toho zázemia pretekov si môžete ísť pre štartovný balíček, nemusíte to riešiť v deň štartu, takže tam sa sústredíte čisto len na seba, aby ste boli pripravení, nachystaní so všetkým potrebným a nemusíte sa zdržovať niekde pri rozhodcoch alebo zapisovaní sa. A keď spomínam štartovné, tak vstupenka na Letap nie je určite lacná, je to prestížne podujatie, takto pred rokom, keď som išiel v Bratislave na štart, tak som dosť dobre nevedel, čo si organizátori za tú cenu pre nás pripravia. Jednak je to samozrejme to zázemie, tá dedinka, potom je to určite veľmi príjemné pre bežných ľudí a cyklistov, že to je celé v duchu Tour de France, platí sa tam licencia priamo tej organizácii spoločnosti, ktorá stojí za Tour de France, takže je to autentické, ale teda musím povedať, že pre mňa to štartovné bolo OK z jedného veľkého dôvodu a to je, že sa to jazdí bez premávky úplne s vylúčenou dopravou. Nie je to tak, ako keď jazdíme nejaké iné maratóny alebo slovenský pohár, že tam ako keby len tí organizátori a polícia pred cyklistiami zhrňajú tie autá na kraj a odstavujú. Je to vlastne také nepríjemné pre cyklistov, že ich musia po tých hraniciach obchádzať. Tu na to je s úplne vyčistenými cestami a ulicami. To sa mi veľmi páčilo v Bratislave a preto som bol vlastne ochotný aj takto vycestovať do Prahy, lebo keď som si predstavil, že sa budem bez aut bicyklovať po Prahe, tak to som si nemohol nechať uísť. Myslím si, že toľko na úvod stačí. Je piatok 19 hodín, tak si s Romanom ideme dať ľahkú večeru niekde pri hoteli a potom pôjdeme sa rýchlo vyspať. Ale ešte sa vám chcem pochváliť. S servisovaním bicykla si nie vždy sám viem poradiť, veľakrát otravujem našich servisákov, či v Hrádku alebo v Bratislave a hlavne teda odkedy jazdím hydraulické brzdy, úplne zo začiatku som si netrúfol na ich odzdušňovanie, ale teraz vlastne pred odchodom sem som zistil, že mám prednú brzdu trochu mekšiu, ale už som mal doma tento kit na odzdušňovanie, už som to mal aj vyskúšané, tak som si trúfol to zobrať so sebou sem na hotel a dokonca sa mi to podarilo vyriešiť, tak som na seba pyšný. Myslím si, že zajtra po tých kopcoch, v tých zjazdoch sa mi dobre brzdy hodia. Máme tu deň štartu, s Romanom sme po ľahkých hraňajkách, ja už som sa obliekol, mám nachystané gelia a tyčinky, zarobený jonťák a betafuel. Nakrémoval som sa opalovákom, predpoveď je dobrá, máme mať okolo 26 stupňov, tak opalovák sa určite hodí. Štart je o 10.00, priestor štartu pre radenie sa cyklistov otvárajú 9.30, tak chceme tam byť s Romanom skôr, aby sme si chytili nejaké dobré miesto, aby sme sa vyhli nejakej tlačenici na štarte. Včera som na svojom Instagrame ešte vyhodil anketu, kde som sa vás pýtal, čo by vás zaujímalo, čo mám natočiť na Letap Česká republika. Pýtali ste sa na bufety, občerstvovačky a zaujímalo vás, ako to bude vyzerať v cieli, tak to sa pokúsim zachytiť. Ohľadne tých občerstvovačiek prizná sa, že idem trošku do neznáma, hlavne čo sa týka vody. Najradšej by som bol, keby na tých občerstvovačkách boli nejakí podávači vody, že by sme nemuseli my ako účastníci vôbec zastavovať.
lebo tam to môže byť pri cyklistických pretekoch trošku ošemetné. Jeden cyklista potrebuje vodu, zastaví si, ostatní pokračujú, tá skupina mu utečie, už si ju nemusí dobehnúť, takže toto je jedna veľká neznáma. Vyrážame všetci, predpokladám, s dvomi fľaškami, ja tam mám síce 7 decky, ale to na 140 km určite nestačí. A čo sa týka dnes našich očakávaní, tak s Romanom si chceme letap hlavne užiť, chceme si vychutnať to bicyklovanie po Prahe bez aut. Takisto vlastne to okolie Prahy som počul z viacerých úst, že je veľmi pekné. Vôbec nikdy som na tej trase sa vlastne nepohyboval, nepoznám to, takže všetko to bude pre mňa nové a na to sa teším. Na rám som si nalepil mapku s trasou, keď som pozeral asi na 80. kilo, ako bude najťažší kopec, 2 km okolo 8%, tak to bude dobrá makačka, tuším sa volá Křivoklát, ale ani tú trasu som nejako špeciálne neštudoval, takže pokiaľ sa nám aj podarí nejaký výsledok, Roman bol napríklad minulý rok v kategórii na 40 rokov druhý, tak to bude len bonus navyše, ale ideme tu nejako pretekať, chceme si to hlavne užiť. A kým vyrazíme, môžeme ešte aj nejaké praktické veci spomenúť ohľadne bajku. Samozrejme som ho pred podujatím umýl, namazal, dokonca som ho nabíjal. Včera, jak som spomínal, som si oddušňoval brzdu, ale oproti bežnému setupu som vymenil kolesa. Bežne pretekám na galuskových, ale dnes som si dal plášťové kolesa Fast Forward Tyro. Tie testujem túto sezónu, sú to cestné kolesa vhodné aj na taký ľahší gravel, takže poriadne toho vydržia a hlavne ich mám obuté na plášťoch, správené ako bezdušáky, mám tam navliaté aj mlieko, pre svoj dobrý pocit beriem aj CO2 bombičku, takže keby sa teoreticky niečo na trase stalo, tak tým si zvyšujem šancu, že ten pretek, za ktorý som toľko kilometrov cestoval, aj v pohode dokončím. Hey!
Tak máme to za sebou, som asi 10 minút v cieli, dostal som hneď účastnícku medailu. A ak by som mal teda hneď z fleku povedať nejaký najsilnejší dojem, tak to budú asi diváci. A potom teda samozrejme to, čo som hovoril v úvode, tie uzavreté cesty, to okolie Prahy, jak som sa nádial, tak to presne aj také bolo. Hovorím o tom, normálne mám husinu. Bolo to úplne parádne lesíky, borovice, aj také úzke cesty, aj široké, pekné výhľady, aj taký tmavý les. Tak musím povedať, že tráť, diváci, všetko zabezpečenie špičkové a absolútne neľutujem tú cestu, ktorú sme sem s Romanom vážili. Čo sa týka priebehu, tak sme mali šťastie, že sme si vybojovali tretiu štartujúcu skupinu. Vôbec to nebolo tak, ako som si myslel, že sa na štart bude radiť podľa toho, kto ako príde. Bolo to rozdelené do sektorov podľa štartovných čísiel, takže keby ste sa chceli ísť na rok, tak hneď v tej prvej vlne, keď sa budú predávať štartovné čísla, tak budete mať na štarte obrovskú výhodu, že nebudete sa musieť predierať dopredu. A samozrejme, vpredu sa ide lepšie, stojí to menej energie a je to bezpečnejšie. Čo sa týka náročnosti trasy, tak to bolo presne také ťažké, ako sa to aj zdalo byť podľa čísiel. Tých 1900 výškových metrov dalo ozaj zabrať. Celé sa to držalo v takej väčšej skupine, asi po to najťažšie stúpanie, čo som aj opäť očakával. V úvode som to spomínal, Krivoklad, dúfam, že som to neskomolil. Hneď zo spodu vlastne tam bolo skoro 10% a bolo tam pavé, takže tam som si už normálne len pozeral svoje vaty a vôbec som neriešil, že mi prvá skupina odchádza. Musím povedať, že nemal som určite výkon, alebo som možno moc ťažký, aby som sa tam udržal úplne v tej prvej skupine. Dávno pred týmto stúpaním som bol ale už úplne spokojný s tým, že som do Prahy cestoval, lebo som si tam dal krásne špice spolu so Štibarom. To je obrovský zážitok pre hocikoho, kto trošku sleduje cyklistiku. Bol úplne v pohode, som si ho vlastne natočil, ako išiel na prvej pozícii a v háku za ním. Neviem, že či si dával nejaké intervaly, bolo jasné a bolo to aj na prvý pohľad vidieť, že ide s veľkým prehľadom a s veľkou rezervou a pre nás hobíkov si myslím, že to bol obrovský zážitok. Od 80. kilometra som zostal aj na chvíľu sám, asi 10 kilometrov som si dobiehal skupinu, ktorá išla predo mnou, to sa mi podarilo. Potom už som sa nejako trošku spametal, už mi začali hrať aj nohy, išlo mi trošku do krčov, tak som sa veľa napil, veľa najedol. A teda to jedlo, pitie, môžem teda spomenúť aj občerstvovačky, to je na takejto dlhej trase veľmi dôležité a toto mali v Čechách tiež veľmi dobre vymyslené. Z podia ma vyhnali nejaké maminy, išli tam deti fotiť, ale späť k tým občerstvovačkám. Dobrovoľníci rozdávali klasické cyklistické bidony, boli obrendované sponzorom podujatia Škoda, ale tá pointa je, že nebolo treba nikde zastavovať, len som si pribrzdil, keď som vodu potreboval a tým pádom som vlastne celú trasu mal čo jesť a čo piť. Jedlo som si zobral do vrecák, to nebolo problém, to už by bolo veľké zdržiavanie, keby som tam zastavil, keďže ja som chcel sa aj trošku ako keby popasovať s tým celkovým poradím. Ale kto pôjde viacej zážitkovo takúto cykloakciu, tak si kľudne môže zastaviť. Čo som tam bajočko videl, tak tam boli banány, jonťáky a všelijaké takéto dobroty, čo v takýchto cyklobufetoch štandardne bývajú. Dokonca s Romanom už vieme aj poradie v tej našej kategórii, už dá sa povedať starcov na 40 rokov do 50 rokov. Roman bol celkovo 5, ja som bol 10. A keď sme si pozreli absolútne poradie, tak Roman bol druhý najlepší Slovák a ja tretí najlepší Slovák. Takže nejako sme, keď si vymyslíme vlastnú kategóriu, sa do top 3 aj dostali. Skúsim to teda zhrnúť, vyťahnem nejaké top veci, ktoré sa mi na celom výlete do Prahy páčili. V prvom rade to bol asi hák za Zdenkom Štíbarom, pre mňa osobne. Potom to boli tí diváci, tí ma prekvapili, to husinu som mal, zopakujem to ešte raz, lebo to skutočne je pravda. Tretia vec je to, čo som avizoval v úvode, to sa mi veľmi páči, že voziť sa po veľkom meste úplne bez aut a takisto tie auta nám absolútne nezavádzali ani na trase, z jazdy sme mohli ísť. Ja keď si pozeráte Tour de France cez protismer, proste sme si to užívali. A dávam ešte aj štvrtý bonusový nejaký plus alebo vec, čo sa mi páči na tomto výlete, že teraz ideme na hotel, osprchujeme sa a ideme sa dobre napápať, prejsť do Prahy, takže tu máme aj takéto kultúrne vyžitie. Došpekulujete leta Česká republika alebo Slovenská, tak vrelo odporúčam, za tie peniaze to stojí. Čaute.